Príjemný dobrý večer vám prajem, drahí priatelia. Opäť vás pozdravujem na tejto online bohoslužbe a stále s každým novým razom, keď máme toto vysielanie, stále s väčšou nádejou sa dívame na to, že sme bližšie k tomu, aby mohli byť normálne zhromaždenia. A tak, ako v týchto dňoch spoločne skúmame Božie slovo, tak by som vám rád povedal, že osobne sa už veľmi teším na tie spoločné zhromaždenia. Aj od vás počujem veľmi veľa rôznych dobrých reakcií a rôznych vyslovených túžob potom, kedy spoločne sa cirkev opäť zíde a bude normálnym, štandardným spôsobom fungovať. A kým začneme spolu študovať Božie slovo, najprv budeme mať zbierku, potom budeme skúmať Božie slovo. Rád by som vám povedal, že na základe svojho osobného duchovného života a svojho spoločenstva s Bohom počas týchto dní cítim vo svojom srdci, že budú veľmi vzrušujúce bohoslúžby, ktoré budeme mať v najbližších týždňoch, v najbližších mesiacoch, v tom období, keď všetko začne sa vracať späť do normálu. A viete, že v cirkvi máme rôzne obdobia. Sú obdobia, kedy viacej do hĺbky sa venujeme Božiemu slovu a skúmame do hĺbky biblické pravdy, hodne vyučujeme písmo, vyučujeme slovo, vyučujeme rôzne biblické témy. A ja takto cítim, pokiaľ ide o tie osobné bohoslužby, taký vnem mám vo svojom duchu a vo svojom vnútri, že Pán dá milosť a navráti prebudenecké zhromaždenia plné Božej moci, také, kde bude sa prejavovať veľmi silne Svätý Duch, kde sa budú prejavovať jeho dary, zhromaždenia, kde bude služba pre rôzne potreby. Úplne to vo mne tak horí v týchto dňoch v mojom srdci, takže veľmi sa na to teším, že už čoskoro znovu pri plných chválach, pri normálnom plnom počte ľudí v cirkvi sa zídeme a budeme spoločne uctievať Boha a budeme spoločne užívať si Božiu prítomnosť. Cez to všetko, že máme takýto obmedzený režim, ja som veľmi vďačný, že vieme udržať tento štandard, na ktorý sme zvyknutí, a síce, že dvakrát do týždňa máme spoločný čas, máme bohoslužbu, kedy sa vieme zísť ako cirkev, kedy sa vieme zísť ako Boží ľud. A minule som sa stretol s jedným bratom a on mi hovoril, že veľké požehnanie prijal cez to, keď mali sme spoločnú večeru Pánovu počas Veľkej noci. Hovorí, že úplne cítil to, ako spolu s večerou Pánovou, s tým, že doma v rodine lámali chlieb a spoločne pili z toho kalicha požehnania, mali účasť na krvi Pánovej. Hovorí, že obrovský pokoj a Božia prítomnosť a Božia sláva naplnila ich domácnosť a úplne to zmenila atmosféru v ich dome. A práve preto mám veľmi dobrú nádej a mám úplne silné presvedčenie, že práve preto, že nemôžeme momentálne inými prostriedkami alebo inými spôsobmi mať blízke osobné spoločenstvo, jedine týmto online spôsobom, tak práve preto verím, že aj cez tieto videoprogramy vie sa k vám dostať požehnanie Svätého Ducha, vie sa k vám dostať Božia prítomnosť a Božia sláva. Takže poďme, poprosím vás, nájdite Matúšove evanjelium 14. kapitolu. Od 14. verša budeme čítať známy príbeh z Božieho slova, aby sme sa povzbudili aj k zbierke a k dávaniu. A keď vyšiel odtiaľ Ježíš, videl veľký zástup a zľutoval sa nad nimi a uzdravoval ich chorých. A keď bol večer, pristúpili k nemu jeho učeníci a povedali: miesto je tu pusté a čas už prešiel, prepusti zástupy, aby odíduc do mestečiek nakúpili si potravy. Ale Ježíš im povedal: nie je im treba odísť, dajte im viesť. A oni mu povedali: nemáme tu iba 5 chlebov a 2 ryby. On im povedal: doneste mi ich sem. A rozkázal zástupom, aby si posadali na tráve, vzal tých 5 chlebov a tie 2 ryby a vzhliadnúc do neba požehnal a lámúc dával chleby učeníkom a učeníci dávali zástupom a jedli všetci a nasýtili sa a zobrali, čo zostalo z vyšných kúskov 12 plných košov a tých, ktorí jedli, bolo asi 5000 mužov, krome žien a detí.
A Ježiš hneď prinútil svojich učeníkov, aby vstúpili do lode a predišli ho na druhú stranu, dokiaľ by vraj nerozpustil zástupov. Amen. Takže máme tu veľmi dobrý príbeh, ktorý nám dobre hovorí do tejto situácie. Počas minulých dvoch zhromaždení dal som takú výzvu pre vás, pre bratov a sestry, aby pomohli ste nám vybaviť videoštúdio, tak aby sme mohli kúpiť kvalitnú videotechniku, aby aj teraz, aj v budúcnosti mohli sme používať tieto výdobytky modernej doby, aby sme mohli ostávať v kontakte aj týmto audiovizuálnym spôsobom. A ja mám také presvedčenie vo svojom srdci, že táto situácia, ktorá nastala, tak priniesla aj dobré veci, vďaka Bohu. A síce jedna z tých vecí je, že aj predtým z časti sme používali túto techniku, ale väčšinou len na prenos bohoslúžieb, ale teraz začali sme sa zaoberať tým, ako urobiť čo najkvalitnejšiu aj túto štúdiovú službu. Takže mám vo svojom srdci jednu víziu, jednu obrovskú túžbu, aby aj keď sa vrátime do štandardného režimu, aby minimálne raz za týždeň mohli sme mať takýmto spôsobom spoločenstvo. Je možné, že do budúcnosti aj rôzne biblické semináre alebo biblickú školu budeme využívať týmto spôsobom. Takže aj na základe tohto príbehu chcem vás požiadať, aby ste nás podporili v tomto cieli. Máme pred sebou cieľ zhruba 5000 eur plus niečo navyše a z tej sumy 5000 eur už 27% sa vyzbieralo. A keď hovorím 27%, možno vás zaujíma táto suma, že koľko to je. A tak, ako pán Ježiš, keď hovoril v 24. kapitole Matúša o ohavnosti spustošenia, povedal, kto čítaš, rozumej, tak ja keď hovorím 27%, hneď ma to napáda, že kto počítaš, rozumej. A vypočítajte si, koľko je to 27% a zvyšnú sumu veríme, že pán nás požehná, aby sa zhromaždila, že Boh vás na to použije, aby sa zhromaždila táto suma, že nás na to pán použije. A vidíme, že aj v časoch pána Ježiša toto bol ten spôsob, ktorý používal pán Ježiš, pretože keď bolo treba nasýtiť 5000 ľudí, bolo treba nasýtiť tento dáv, pán Ježiš dal túto úlohu učeníkom. A oni hovoria, že pane, nemáme tu také zdroje a jediné, čo máme, je 5 chlebov a 2 ryby. A keď ich doniesli, pán Ježiš ich požehnal a rozmnožil, takže sa nasýtil celý ten zástup ľudí. Vieme, že tam bolo 5000 mužov, okrem žien a detí. A ten výsledný počet ľudí, ktorý tam bol, je otázny. Niektorí hovoria, že mohlo byť až 20 000 ľudí, pretože z tých skúseností, ktoré v cirkvi máme, je, že väčšinou, nie je to úplné pravidlo, ale väčšinou prípada na jedného muža 2 až 3 ženy v cirkvi. Je o mnoho viacej dám v cirkvi ako mužov. Aj keď vďaka Bohu my nemáme s týmto až také veľké problémy, máme pomerne veľa mužov v zboroch, ale predsa väčšinou dám je o mnoho viacej ako mužov a okrem toho tam boli deti. Preto niektorí vykladači písma hovoria, že až okolo 20 000 ľudí mohlo byť na tomto mieste. A pozrite sa na to presne takýmto spôsobom, že samozrejme najkomfortnejšie by bolo vždycky, keby mali sme jedného takého multimilionára alebo miliardára medzi sebou, ktorý všetky tieto ciele by zaplatil. Ale musím povedať, že vtedy by to aj tak nebolo dobré, mne by to uľahčilo život, keby mali sme takéhoto človeka medzi sebou, ale myslím si, že nebolo by to správne práve z toho pohľadu, že mnohí ďalší z nás, ktorí sú medzi nami, ktorí sme súčasťou Božieho diela a Božej práce, nedostali by sme možnosť, aby sme brali podiel na tom požehnaní a na tej milosti a na tej dobrote,
ktorá prichádza cez to, keď niekto stane sa nástrojom požehnania pre iných ľudí. A takisto aj my budujeme túto službu a ďakujem vám osobne za to, že podporujete zbory, podporujete službu v jednotlivých mestách, v Bratislave, v Trenčíne, tu na v Martine, a takisto na ďalších miestach, kde slúžime, v Malackách, v Kubíne, v Ružomberku, a takisto máme misijnú službu v Lohovci a v Piešťanoch. A ja vám skutočne z celého srdca ďakujem, že vy podporujete Božiu prácu, podporujete Božie dielo a týmto stávate sa partnermi na tejto službe. Takisto ako tu, kde Pán Ježiš nasítil tento obrovský zástup, ja osobne som presvedčený, že aj bez nich Pán Ježiš dokázal by ten zástup nasítiť. Ako, nie som si celkom istý, nevidím presne do tých vecí, ale viete, že Pán Ježiš mal veľmi nekonvenčné metódy. Napríklad, keď bolo treba zaplatiť chrámovú daň, chrámový poplatok v Kafarnamskej synagóge, Pán Ježiš urobil veľmi neštandardnú vec. Hovorí Petrovi: Peter, choď a nahoď udicu a vyťahni rybu. A prvá ryba, ktorú chytíš, bude mať v ústach peniaz a bude to dosť za teba aj za mňa. A Pán Ježiš týmto spôsobom veľakrát mám taký pocit, ako keby sa hral, zabával so svojimi učeníkmi, čo sa týka týchto vecí, a mal jeden cieľ, aby úplne oslobodil ich život, aby oslobodil ich fantáziu, aby nezostali takí zošnorovaní tými konformitnými spôsobmi myslenia, ale aby stali sa veľmi slobodní nasledovať Svätého Ducha a Božie kráľovstvo. A takisto aj v tomto príbehu vidíme, že spôsob, ktorý použil Pán Ježiš, aj tak nebol štandardný, pretože bol tam jeden človek, ktorý mal 5 chlebov a 2 ryby, ale videl, že keď ich dá do služby Pánovi, bude to lepšie, ako keď by naplnil iba svoje vlastné potreby. A skutočne, keď to spravil, Pán Ježiš to zobral, požehnal a rozmnožil a nasítil tým zástupy. A tento príbeh podľa mňa veľmi dobre k nám hovorí aj do tejto situácie, pretože hovorí o tom, ako naše dary môžu napomôcť tomu, aby sme nasítili zástupy, naše dary k tomu, aby sme vybudovali toto videoštúdio, vedia napomôcť tomu, aby sme nasítili zástupy, pretože začali sme vytvárať tým ľudí, s ktorým sa chceme naučiť to, aby vedeli sme čo najlepšie predať aj tieto videoslužby, aby sme ich vedeli čo najlepšie dostať aj smerom von, aby neustáli len v cirkvi, ale aby dostali sa smerom von, pretože osobne som presvedčený, že máme posolstvo, ktoré svojím obsahom, svojou aktuálnosťou a svojou mocou presahuje potreby iba jedného zboru, presahuje potreby iba uzavretej skupiny ľudí, ale je schopné požehnať o mnoho väčšie zástupy. Preto radi by sme v tomto postúpili ďalej, radi by sme sa dostali k tomu, aby vedeli sme ho dostávať k ľuďom do ich domácnosti, aby stále viacej ľudí mohlo byť oslovených Božím slovom a Božím kráľovstvom. Takže keď pokračujete ďalej v tejto službe, ja vám za to ďakujem a viem, že pred Bohom toto má obrovskú cenu. Viem aj to, že sú niektorí ľudia, ktorí tak sa na to dívajú, a ako keby tým, že podporujeme cirkev a podporujeme Božie dielo, sú niektorí ľudia, ktorí hovoria, že týmto podporujeme iba pastorov a ich životný štýl a ich životy. A musím vám povedať, že v skutočnosti veľmi malá časť z tých nákladov, ktoré sa z tých príjmov, ktoré v zboroch máme, idú na životy pastorov alebo na životy služobníkov, pretože náklady, ktoré máme na to, aby sme udržiavali cirkev a aby všetko fungovalo, sú veľmi vysoké. A takisto viete, že staviame budovu, zakladáme ďalšie zbory a tak ďalej. Toto všetko má svoje náklady. Za štandardných podmienok pozývame služobníkov zo zahraničia a samozrejme musíme ich náklady uspokojiť na to, aby mohli prísť
prísť, aby sme z toho mohli brať požehnanie. Teda skutočnosť je taká, ten, kto vie trošku rozmýšľať, kto vie trochu spočítať si tieto veci, tak podľa mňa musí vidieť to, že služba, ktorú robíme a to, čo naša služba poskytuje pre veriacich, čo poskytuje pre životy veriacich, čo poskytuje pre cirkev a pre Božie dielo, je skutočne hodnotné, je to veľmi nákladné, takže ďakujem vám za vašu podporu, ďakujem za to, že ste s nami a že stávate sa partnermi aj tejto služby a stávate sa takisto aj Božími partnermi v tejto službe, tak ako aj tento malý chlapec stal sa partnerom Pána Ježiša a vidíte, že na veky je to zaznamenané v Božom slove. To, čo my dneska robíme, do Biblie sa už s najväčšou pravdepodobnosťou nedostane, alebo s určitosťou sa už nedostane, ale v nebesiach, v nebeských knihách, ktoré sú písané v nebesiach, napríklad kniha proroka Malachiáša o tom hovorí, tam sú zaznamenané naše skutky na veky. A vo večnosti v nebeských knižniciach mnohí hovoria, že v dnešnej dobe najhodnotnejšia knižnica, ktorá je tu na Zemi, je Vatikánska knižnica. Ja neviem toto posúdiť, niekto, viem, že veľmi veľa takých aj mystických vecí okolo toho sa hovorí medzi ľuďmi, ale ja osobne som presvedčený, že naše mená sú v omnoho hodnotnejšej knižnici zapísané v nebeských knihách, v nebeských záznamoch je zaznamenaný náš život, naše skutky viery, naše dáry, obete, to, čo sme s nimi urobili pre Pána a pre Božie kráľovstvo. Všetko toto je zaznamenané v nebesiach a je to dobrým ovocím a je to dobrým znakom nášho života a toho, že Božie slovo skutočne pôsobí a pracuje v našich životoch. Teda nech vás Boh veľmi mocne požehná a tak, ako máme dobrým zvykom, môžete online urobiť platbu alebo môžete aj osobne, fyzicky v tých časoch, keď niekto je v kancelárii alebo v zborových priestoroch, môžete priniesť svoje dary a svoje požehnania. Štandardne používame hodne v tejto dobe online platbu, takže dole na obrazovke môžete vidieť čísla účtov pre jednotlivé mestá a takisto môžete na konci vysielania použiť tie QR kódy, ktoré sa tam zobrazia, môžete naskenovať QR kód, aby sme vám zjednodušili túto možnosť, ako viete podporiť Božie dielo a Božiu prácu aj teraz v týchto časoch. Ja vám to prajem, aby Boh sa vás veľmi silne teda dotkol a môžeme sa spoločne modliť. Nebeský Otče, v mene Pána Ježiša Krista ti dávame česť a slávu. A ďakujeme ti, že tvoja dobrota a tvoja milosť je veľmi veľká a ďakujeme ti, že ty si Bohom hojnosti a ďakujeme, že ty si nad okolnostiami tohto sveta a Pane, vždycky znovu a znovu si to dokázal aj vo svojej službe tu na zemi, Pane Ježišu, aj v tých zázrakoch, ktoré si vykonal potom, ako si vystúpil, Pane, do nebies a ďakujeme ti, že aj v našej dobe, Pane, ty si nad okolnostiami a nad situáciami a ďakujeme ti, že ty si povedal, Pane, vo svojom slove, že nech sa ti stane podľa tvojej viery. A Pane, viem, že si Marte povedal pri vzkriesení Lazara, že ak budeš veriť, uvidíš slávu Božiu a v mene Pána Ježiša Krista ja sa modlím, aby nakladal si s nami podľa svojej milosti a my vierou načahujeme sa po tejto milosti a sťahujeme ju v mene Ježiša Krista aj pre tento čas a pre tieto dni. Pane, ďakujem ti za všetkých, Pane, bratov a sestry, za to, že zachovávaš, Pane, pracovné pozície. Ďakujem ti, Pane, že žehnáš, Pane, podnikateľov a prosím ťa v mene Ježiša Krista, ak niekoho zasiahlo toto obdobie negatívnym spôsobom. Ďakujeme ti, že ty máš moc, Pane, každého jedného požehnať a navrátiť mu všetko to, čo nepriateľ ukradol a my v mene Ježiša Krista karháme všetko to, čo kradlo, hubilo, zabíjalo a prosím ťa v mene Ježiša Krista v týchto nasledujúcich týždňoch a mesiacoch, keď sa navracia život, Pane, späť do normálu, aby si vynahradil mnohonásobne viacej všetky straty a ďakujeme ti za to, že tvoja milosť a tvoja moc, Pane, je neohraničená a chválime ťa za to a vyvyšujeme v mene Ježiš. Amen. Amen. Haleluja. Takže ďakujeme za vaše dary a za vaše príspevky. Je to
veľmi vzrušujúce v týchto dňoch rozprávať s kresťanmi. Musím povedať, že je to veľmi dobrý čas, v ktorom teraz žijeme, v ktorom sa nachádzame, lebo vidím aj so mnou, čo spravilo toto obdobie, a síce, že tá prvá viera a prvá láska voči Pánovi Ježišovi, ako keby sa ešte viacej obnovila v mojom srdci, aj keď nemyslím, že by som bol vážnym kresťanom, ale práve preto, že toto obdobie, ktorým sme prechádzali alebo prechádzame, ale už sa blížime stále viacej k jeho koncu, nás priviedlo k tomu, že tými najzákladnejšími pravdami Božieho slova evanjelia sme sa museli zaoberať. A nejako cítim a vnímam, že tieto veci veľmi roznecujú tú túžbu po Pánovi, tú túžbu po nadprirodzenom Božom jednaní, tú túžbu po prebudení, po zázrakoch, po mocnom Božom hnutí v životoch kresťanov. A práve preto počas týchto dní študujeme spolu, máme takú trilógiu, trikrát o viere, o troch sférach, v ktorých sa prejavuje viera v životoch kresťanov. A môžeme prečítať Božie slovo, hneď začníme, poďme, skočme do toho veľmi rýchlo, aby sme nestrácali čas. Nájdime list Židom, 10. kapitolu, záverečné tri alebo štyri verše, ktoré sú tam, by som rád s vami prečítal. List Židom, 10. kapitola. Myslím, že to je. Mám to tu aj zaznamenané. 36 až 39. Áno, máme to tu. Sú to veľmi silné verše. Ja mám osobne veľmi rád list Židom. A pamätám sa, že keď som sa stal kresťanom, veľmi rád som počúval kázne Johna Osteena, počul som ich nie veľmi veľa, ale možno do 10, ale boli veľmi silné. Takisto jeho knihy boli veľmi veľkým požehnaním a máme radi aj službu Joela Osteena a väčšina myšlienok, ktoré Joel Osteen dneska hovorí tým populárno vedeckým jazykom, opakuje myšlienky, ktoré kázal už pred 20-30 rokmi jeho otec John Osteen, ale tá forma, ktorou John Osteen hovoril, mne osobne bola veľmi blízka. Hovoril veľmi silne, hovoril veľmi takým ostrým, jasným spôsobom, jednoduché, ostré, silné myšlienky, ktoré aspoň mňa osobne vedeli hýbať vždycky dopredu. A on pri jednej zo svojich kázní povedal to, že z celej Biblie, keby mal iba jednu knihu, povedal, že sú tri knihy z celej Biblie, ktoré pre neho sú najdôležitejšie a ktoré on osobne považuje za natoľko kľúčové, že myslí si, že pre veľkú časť služby, ktorú robil, a bola skutočne veľmi veľká, jeho služba zasahovala skoro celý svet, všetky kontinenty a bol veľmi takým vášnivým človekom, ktorý mal rád ľudí a zvlášť mal veľmi silne naklonené srdce voči ľuďom, ktorí potrebovali druhú šancu. A veľa takých zvláštnych týpkov sa obrátilo v tej službe Lakewoodu v jeho počiatkoch. Rôzni členovia motorkárskych gangov obrátili sa rôzni veľmi vysoko postavení uctievači diabla, satanisti, okultisti, čarodejnice a veľmi takí zvláštni ľudia sa obracali v tejto službe a popri tom táto služba veľmi silne vyučovala aj iné zbory a iných pastorov toho, ako byť úspešný v evangelizácii. A on hovoril, že teda pre neho, pre celú tú službu, ktorú robil, sú najväčším požehnaním tri knihy v Biblii. A hlavne hovoril o liste Efeským, hovorí, že keby nebola žiadna iná kniha, list Efeským by mu vystačil pre všetkých, ale hovorí, že keďže Biblia je o mnoho obsiahlejšia kniha, je veľmi komplexná, hovorí, že podľa neho najdôležitejšie zjavenia sú zhrnuté v troch knihách, v liste Rimanom, v liste Efeským a v liste Židom. A samozrejme,
každé Božie slovo je absolútne vzácne, je vhodné na vynaučovanie, na vzdelávanie a tak ďalej, ale tie pravdy, ktoré sú v týchto listoch obsiahnuté, bez nich by sme nevedeli pochopiť tie pravdy evanjelia, ktoré vedia urobiť kresťanov účinnými. Vedeli by sme pravdepodobne aj bez týchto listov pochopiť spasenie, vedeli by sme pochopiť dôležitosť znovuzrodenia, možno by sme pochopili dôležitosť krstu Svätým Duchom, ale nevedeli by sme sa stať účinnými kresťanmi vo svojej viere, ktorá je veľmi dôležitá na to, aby náš kresťanský život prinášal ovocie a mohol sa posúvať ďalej. A v tejto časti listu Židom môžeme pozrieť tieto štyri verše, ktoré sme povedali. Ja ich prečítam. Lebo vám je trpezlivosti treba, aby ste si, keď vykonáte vôľu Božiu, odniesli zasľúbenie. Lebo ešte málo, máličko a ten, ktorý má prísť, príde a nebude meškať a spravodlivý bude žiť z viery a keby sa utiahol, nemá v ňom záľuby moja duša. Ale my nie sme ľuďmi, ktorí by sa uťahovali do zahynutia, ale ľudia viery dobiť dušu. Amen. A vidíme, že Svätý Duch nám tu zaznamenal jednu obrovskú pravdu. A hovorí, že my nie sme ľudia uťahujúci sa do zahynutia, ale sme ľudia viery, sme mužovia a ženy viery, získať dušu. A mne to hovorí toľko, že ľudia, ktorí sa uťahujú do zahynutia, ktorí majú v sebe tú tendenciu utekať pred problémami, ktorí za každú cenu vyhľadávajú iba ľahký, bezproblémový život, tak v týchto ľuďoch nejakým spôsobom nevie nájsť Boh záľubu, ale ľudia viery, a my skutočne veľmi potrebujeme to, aby sme sa učili o viere, potrebujeme, aby sme čo najlepšie pochopili vieru, aby sme chápali čo najviac jej rôznych aspektov, práve kvôli tomu, aby sme mohli žiť tento efektívny život pre Pána a aby sme vedeli prekonávať rôzne protivenstvá a skúšky, ktoré prináša život a ktoré je dôležité prekonávať v tom, keď sme sa rozhodli žiť pre Pána a slúžiť Jemu. A bez viery toto skutočne nie je možné. Ja už slúžim ako pastor od 95. roka a je to už hodne veľa rokov teda. A vidím, že dodneska, keby som mal povedať, že čo bolo tým najdôležitejším zjavením, ktoré v Biblii som pochopil, ktoré sa ma dotklo, tak ako kresťana, teraz nehovorím o spasení a o znovuzrodení, ale o tom, čo nasledovalo za tým, tak musím povedať, že pre mňa osobne bolo najdôležitejšie zjavenie to, že začal som chápať vieru, dôležitosť viery, rôzne jej aspekty a určite nie som na konci, ani sa necítim byť nejakým odborníkom v tejto oblasti, ale viem povedať, že tie roky v službe, ktoré som strávil a všetky dobré veci, ktoré sa udiali v mojej službe, boli výsledkom práve toho, že niektoré veci ohľadne života viery mi Boh odkryl a niektorým veciam ma naučil. A osobne som presvedčený, že takisto budúcnosť a napredovanie, ďalší rozvoj je takisto bude výsledkom práve týchto jednoduchých základných pravd, ktoré sa vzťahujú na vieru v jej rôznych aspektoch. A viem, že sú kresťania, ktorí veľmi znervoznejú, keď počujú tieto posolstvá o viere. Niektorí preto, pretože natoľko sú zahltení starostiami tohto sveta, že cítia to, že ako keby bolo zavreté pred nimi toto zjavenie o viere. A je pravda, že biblické pravdy hovoriace o viere, o biblickej viere, majú veľmi vysokú duchovnú teplotu, majú skutočne veľmi vysokú mieru duchovného zjavenia a iba z Božej milosti sa ich dá chápať a vidím aj sám u seba, že keď nemám až takú dobrú duchovnú kondíciu
alebo keď veľmi som zanepráznený vecami tohto sveta, musím sa zaoberať aj vecami ohľadne peňazí, musím sa zaoberať rôznymi inými vecami, zaoberám sa stavbou aj a rôznymi inými vecami. Cítim, že vtedy cítim, že nie je ani pre mňa až tak jednoduché uchopovať tieto pravdy a stále udržiavať tieto princípy viery na takej vysokej úrovni, ako by som chcel. Ale zase vďaka Bohu sú aj také obdobia, kedy na nás padá Božia milosť, kedy o mnoho silnejšie vnímame blízko Svätého Ducha, o mnoho intenzívnejšie zažívame pôsobenie Jeho pomazania a prúd Božej moci a vtedy nejakým spôsobom ľahšie tieto duchovné pravdy vieme prijímať a ľahším spôsobom sa v nich vieme orientovať, ľahšie ich vieme chápať, dostávať od nich, o nich zjavenie. A osobne som presvedčený, že ten dôvod, prečo v určitých kresťanských kruhoch tieto pravdy tak ťažko prijímajú, je práve v tom, že každý, kto sa začne zaoberať týmito pravdami, tak príde na to, že už nemá na čo sa vyhovárať, pretože Božie slovo hovorí o skutočnosti biblickej viery, hovorí o nej, ako v nej môžeme rásť, hovorí o tom, ako ju môžeme používať, čo všetko ňou môžeme dosahovať. A musím povedať, že tí ľudia, ktorí toto začnú chápať, prestanú považovať neúspech za normu kresťanského života. Ja viem, že niektorí v niektorých kresťanských kruhoch stagnáciu alebo neúspech vykresľujú tak, ako keby to bolo súčasťou toho utrpenia pre Ježíša Krista, že to je našim životným údelom. A pamätám si v 90. rokoch napríklad, keď niekto hovoril o požehnaní, keď niekto hovoril o úspešnom živote kresťanov, o Abrahamovom požehnaní. A dodneska sú ľudia, ktorí keď počujú o prosperite, veľmi ťažko toto nesú, ťažko toto znášajú, lebo si myslia, že toto je mimo biblické posolstvo, mimo chápanie písma. Ale keď niekto začne sa zaoberať vierou, tak musím vám povedať, že práve toto zjavenie ho prenesie, urobí obrovský posun v myslení ľudí, začne boriť bariéry a vysokosti, ktoré sú vystavené v našich myšlienkach voči pánovmu požehnaniu, ktoré sú vystavené v našich myšlienkach voči prebudeniu, voči pôsobeniu Svätého Ducha, voči Božej moci. A zvlášť viem, že sú kresťania, ktorí medzi charizmatikmi, ktorí radi hovoria o Božej moci, o Božej dobrote, o Božej láske, o prejavovaní sa Svätého Ducha, ale nemajú radi tieto princípy viery, pretože tie z časti hovoria o Božej dobrote, hovoria o Božej sláve, hovoria o veľkosti Božej prirodzenosti, ale zároveň tieto princípy viery kladú veľmi veľký dôraz aj na charakter človeka a kladú veľmi veľký dôraz na to, aby my sme zobrali zodpovednosť za naše životy, aby sme zobrali zodpovednosť za stav našich životov, aby sme zobrali zodpovednosť za stav našich rodín, aby sme zobrali zodpovednosť za stav našich financií, aby sme zobrali zodpovednosť za stav cirkvi a tak ďalej. A to už nie je až také komfortné, ako hovoriť o tom, že nech sa Boh nad nami zmiluje a nech sa stane to, alebo nech sa stane to, pretože Biblia nám hovorí, a je to veľmi provokatívne, že všetko je možné veriacemu. Teda my skutočne nemáme žiadne obmedzenia vo svojom živote a pokiaľ žijeme vierou, pokiaľ rastieme vo viere, tak v tej miere, ako Boh pracuje v našich životoch, v tej miere vieme sa posúvať ďalej a vieme aj prinášať ovocie v Božom kráľovstve. A v tej minulej časti, keďže máme trilógiu, zaoberáme sa tými tromi sférami viery, v minulej časti sme hovorili o viere ako o charizme Svätého Ducha, o dare Svätého Ducha a hovorili sme o tom, že to je nevyhnutný predpoklad alebo súčasť nášho duchovného vystrojenia pre službu.
A vďaka Bohu v službe, ja vidím, že v službe, ktorú robíme pre Pána, v službe, ktorú robíme voči ľuďom, hovoril som vám niektoré svedectvá a vedeli by sme povedať aj viacej svedectiev, ale nemáme na to vždycky čas. Vedeli by sme povedať veľmi veľa svedectiev, ako Boh nás použil touto smelosťou a týmto duchom viery, touto charizmou viery k tomu, aby sme prekonali rôzne protivenstvá, rôzne životné situácie, aby sa dala do pohybu Božia moc v našej službe. A vieme to tak charakterizovať, že tento dar viery, charizma viery, to je kúsok Božej vlastnej viery, ktorou stvoril aj svet, ktorou stvoril nebesia, ktorou stvoril všetko viditeľné a neviditeľné, ktorou udržuje všetky veci v chode a udržuje ich pod svojou autoritou a pod svojou vládou a udržuje celý viditeľný aj neviditeľný svet v tom, aby fungoval podľa tých princípov a zákonitostí, ktoré vložil do celého univerza Pán. Kúsok tejto viery nám prepožičia skrze Svätého Ducha pre konkrétnu situáciu a pre konkrétny čas. Lebo niektorí ľudia majú takú predstavu o týchto charizmách, o daroch Svätého Ducha, napríklad, že keď má niekto dar viery, tak kedykoľvek, akokoľvek, čokoľvek, čo chce, môže urobiť týmto darom viery. Ale to nie je pravda. Tie prejavy Svätého Ducha vždycky sú pre službu, nikdy nie sú pre osobný úžitok, za prvé. A za druhé, tie dary Svätého Ducha, ktoré Boh nám dáva k dispozícii, ktorými nás Pán vybavil, vždycky nám dávajú prejav Svätého Ducha, prejavenie Božej prítomnosti a prítomnosti Svätého Ducha v našom živote pre konkrétnu situáciu v konkrétnom čase. A nie nepretržite, že kedykoľvek by sme chceli, môžeme toto použiť hociakým spôsobom. Takže toľko by sme mohli povedať o tejto charizme viery. Ešte vraveli sme aj to, že sú tri spôsoby hlavné, ktorými túto nadprirodzenú Božiu vieru vieme použiť. Za prvé je to vyrieknutým slovom alebo príkazom, za druhé je to v modlitbe a za tretie sú to skutky viery alebo činy, ktorými oslobodzujeme túto nadprirodzenú Božiu vieru. A dneska by som sa chcel posunúť ďalej. Chcel by som, aby sme sa z iného aspektu zaoberali týmto životom viery. A síce chcel by som hovoriť o viere ako o ovoci ducha, o ovoci viery, o viera ako ovocie ducha a ako nevyhnutný predpoklad preto, aby Boh nás mohol použiť v službe. A tak, ako som sa pripravoval, videl som, že tieto myšlienky sú veľmi silné, sú veľmi pravdivé, majú veľmi silný potenciál pre naše životy, pokiaľ ich príjmeme a rozhodneme sa v nich chodiť a rozhodneme sa podľa nich žiť. Takže keď hovoríme o ovoci ducha, ja osobne som presvedčený, že musíme sa pozrieť do listu Galackým, teda spolu to aj nalistujme, list Galackým, 5. kapitola, 22 až 24. Samozrejme, mnohí z vás už viete, že práve tu sa hovorí o ovoci ducha. Dneska nebudeme čítať skutky tela, nemáme na to čas, aby sme sa tým zaoberali, skutkami tela, ale prečítame tieto ovocia ducha. Ale ovocím ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť a zdržanlivosť. Proti takým veciam nie je to zákona a tí, ktorí sú Kristovi, ukrižovali svoje telo s jeho vášňami a žiadosťami. Amen. Takže máme tu zoznam 9 ovocí ducha. Hovorili sme, minulý týždeň sme hovorili o charizmách, o charizme viery a spomenuli sme 9 darov Svätého Ducha, 3 dary reči, hovorenie v jazykoch, výklad jazykov a proroctvo, 3 dary zjavenia, slovo múdrosti, slovo poznania a dar rozlišovania duchov a 3 dary moci, dar viery, milosti, dary uzdravenia a pôsobenie mocných činov alebo prejavovanie sa moci. A
Zaoberali sme sa teda charizmou viery. Tu máme zase 9 ovocí, máme tu 9 ovocí ducha, čo je iná kategória. A len pre porovnanie, rád by som hovoril o chvíľu o tom rozdiele, aby sme rozmýšľali chvíľu o tom rozdiele medzi darom a medzi ovocím. Dar je niečo, zvlášť ten výraz charizma, dar milosti, je to nezaslúžený dar Božej priazne, ktorý od Boha prijímame, je nám daný, aj Svätý Duch je takýmto darom, to, že vôbec prijali sme krst Svätým Duchom, začali sme hovoriť novými jazykmi, to je tiež nezaslúžený dar Božej milosti, Božej priazne. A v podstate takmer všetko, čo od Boha prijímame, čo Boh dáva do nášho života, je nejakým spôsobom prejavom Božej dobroty a Božej priazne voči nám. Ale ovocie, keď rozmýšľame o ovoci, ovocie je niečo, čo neprijímame, ale čo náš vlastný život produkuje. A to už je celkom zaujímavé a viem, že práve kvôli tomuto sú ľudia, ktorí neradi sa zaoberajú vierou, pretože viera nie len načahuje sa a prijíma tie veci, ktoré Boh nám dáva, ale Boh očakáva, že aj náš charakter, to Božie dielo a Božia práca, ktorú robí v našom živote, že sa začne dotýkať aj nášho charakteru a náš život začne niečo produkovať, začne niečo vyrastať na nás. A to porovnanie je veľmi jednoduché a zvykli veľakrát Boží mužovia tak porovnávať tieto dve veci, ako napríklad, keď si predstavíte napríklad vianočný stromček a dary, ktoré sú pod týmto stromčekom, tak to je niečo, čo tam niekto vložil pod ten stromček a ten strom, sám o sebe vianočný stromček, nemá nič spoločné s tými darmi, ktoré sú pod ním. Nejakým spôsobom neodzrkadľujú jeho kvalitu, dokonca aj keby sa nepodarilo, aj keď niekto má umelý stromček, nemá ani živý, rovnako pod stromčekom budú vianočné dary. Tá, a keď niekto zase môže mať živý strom, ktorý má krásnu vôňu, má krásnu zelenú farbu, má pekné husté ihličie, tak takisto pod ním budú vianočné dary. Niekto zase tiež môže kúpiť živý strom, ale ten vôbec skoro nemusí voňať, môže byť za chvíľu oprchnutý, ale takisto pod ním budú vianočné dary. Napríklad o tom, či bude tam viacej alebo menej darov, nerozhoduje výška toho stromu, nejaký charakter toho stromu, ten charakter toho stromu nejako neovplyvňuje to, aké dary pod ním budú, pretože dary, ktoré sú pod vianočným stromčekom, hovoria o darcovi, nehovoria o strome. Ale naproti tomu, keď skúmame ovocie ducha, tak viete, že ovocie veľmi úzko súvisí s tým stromom, na ktorom rastie. Ovocie je niečo, čo priamo produkuje ten strom. A keď hovoríme o ovoci viery, hovoríme o tom, čo náš život, náš charakter začne produkovať v Božom kráľovstve, čo my sami začneme prinášať, náš život, čo začne produkovať. A samozrejme, vieme, že sú rôzne odrody ovocí, napríklad keď rozmýšľame o jabloni alebo iných ovocných stromoch, sú rôzne odrody, môže byť rôzna kvalita týchto ovocí, veľa závisí od vláhy, od podnebia, veľa závisí od rôznych týchto vonkajších faktorov, ale v každom prípade to ovocie prináša strom. A vieme, o stromoch vieme napríklad, že jabloň nemôže rodiť pomaranče, pomarančovník nemôže rodiť banány, banánovník nebude rodiť slivky a tak ďalej, ale každý strom rodí ovocie podľa svojho druhu. A to nás privádza úplne niekde inde, prináša nás to niekde do úplne inej kategórie, pretože keď Biblia hovorí
ovoci viery, tá ovoci ducha, a viera je medzi týmito deviatimi ovociami ducha, tak hovorí o tom, čo náš život v Božom, čo ako nás ovplyvňuje život v Božom kráľovstve, ako ovplyvňuje náš duchovný život, spoločenstvo s Bohom, Božie slovo, ako ovplyvňuje náš charakter. A určite môžeme dať ovocie ducha do priamej rovnováhy s charakterom, pretože veľakrát tak zvykní vykladači Božieho slova, biblickí učitelia, tak zvykli hovoriť o ovoci, že ovocie to je charakter človeka. A keď je reč o charaktere, zvykli to tak pripodobniť, keď si predstavíte jedného vojaka, lebo my sme aj vojaci v armáde Ježiša Krista, tak môžeme rozmýšľať o vojakoch v troch kategóriách, alebo tri oblasti. Viete, že vojaci majú, aspoň by mali mať, neviem, či majú, ale štandardne sa o tom tak hovorí, mali by mať nadštandardnú vojenskú starostlivosť, mali by mať nadštandardné zdravotné prehliadky a tak ďalej, ktorých súčasťou je stavba ich tela a všetky možné tieto veci. A keď hovoríme o charaktere, tak môžeme povedať, že charakter je ako kostra. Potom je tu druhá časť, a to je tá druhá časť, o ktorej by sme mohli hovoriť, je, sú svaly. A svaly to sú tie schopnosti, ktoré sme sa naučili v živote s Bohom, lebo je pravda, že viete, že schopnosti je možné aj trénovať, a tým sa budeme zaoberať práve na budúce, o schopnostiach, budeme hovoriť o viere k životu, o tretej oblasti života viery. A potom je tu ďalšia oblasť, že keď máme kostru, máme svaly, tak potom je tu ešte výzbroj. A tá výzbroj, to je niečo, čo už dostáva vojak od armády, a zrovna tak dary, charizmy Svätého Ducha, tie aj my dostávame od Boha pre službu. A takto je možné tieto tri sféry úplne rozdielným spôsobom špecifikovať. A my dneska zaoberáme sa vierou ako ovocím ducha a ako duchovnou skutočnosťou alebo súčasťou duchovnej prirodzenosti človeka. Takže môžeme pozrieť Matúšové evanjelium, 7. kapitolu, keď hovoríme o strome a o ovocí. Môžeme sa pozrieť na jedno veľmi zaujímavé miesto, keď som sa pripravoval, toto Svätý Duch položil na moje srdce. Matúšové evanjelium, 7. kapitola, kde hovorí Pán Ježiš o charaktere, hovorí o ovoci, hovorí o falošných prorokoch. A je to niečo podľa mňa veľmi aktuálne v tejto dobe a v týchto dňoch, v ktorých žijeme. Od 15. verša budeme čítať až do 20. Vystriehajte sa teda falošných prorokov, ktorých vám prichádzajú v ovčom rúchu, ale vo vnútri sú dravými vlkmi. Po ich ovoci ich poznáte, či azda strania oberajú hrozná, alebo s bodliakou figy, tak teda každý strom, ktorý rodí dobré ovocie, a každý zlý strom rodí zlé ovocie. Dobrý strom nemôže rodiť zlé ovocie, ani zlý strom rodí dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobrého ovocia, sa vytína a hádže na oheň, a tak teda ich po ich ovoci poznáte. Amen. A viem, že rôznymi spôsobmi je možné vykladať Božie slovo, tak ako Svätý Duch nás vedie a dáva do toho vhrad. A ja cítil som, keďže hovoríme o ovoci ducha, o viere ako o ovoci ducha, za chvíľu povieme, aké dve oblasti toto pokrýva, čo sa týka nášho charakteru a našej prirodzenosti. Ale keď hovoríme o ovoci ducha, nedá mi, aby tu nás som sa neprizastavil, pretože ja viem, že v dnešnej dobe existujú skupiny kresťanov, ktorí, alebo skupina kresťanov, ktorá snaží sa do veľmi zlého svetla postaviť cirkev ako takú, a do veľmi zlého svetla snažia sa postaviť životy rôznych kresťanov, rôznych božích služobníkov, a nasledujú rôznych internetových učiteľov.
A je pravda, že v týchto dňoch aj my vyučujeme týmto online spôsobom a hovoríme aj do budúcnosti, že by sme radi zachovali túto videoslúžbu, preto chystáme aj to videoštúdio. Ale je v tom jeden obrovský rozdiel, pretože táto videoslúžba je okrajovou časťou našej služby a náš fokus je na miestne cirkvi, na miestne zbory a ja to aj cítim za osobné povolanie od Boha, ktoré mám, aby som budoval miestne zbory a aby sme ich založili čo najviac. Je to súčasťou mojej vízie. A Pán Ježiš práve keď hovorí o falošných prorokoch a o falošných služobníkoch hovorí, že síce sa tvária ako baránkovia, ale vo vnútri sú ako draví vlci a hovorí, že po ich ovoci ich poznáte. A je to veľmi zaujímavé, lebo tí kresťania, ktorých mám teraz na mysli, do veľkej miery snažia sa operovať tým, že aký kde sa udial zázrak, aké prejavy Božej moci kde sa udiali. Veľmi sú týmto fascinovaní a ja osobne mám veľmi rád prejavy Božej moci. Osobne verím v uzdravenia, v oslobodenia, verím vo vyháňanie démonov, kriesenie mŕtvych, verím vo všetky možné nadprirodzené prejavy. Ale predsa Pán Ježiš, keď hovorí o tom, podľa čoho je možné poznať falošných služobníkov alebo falošných prorokov, hovorí, že po ich ovoci ich poznáte. A mne to hovorí jednu veľmi dôležitú vec, a síce, že na to, aby sme vedeli rozpoznať falošných služobníkov, je dôležité mať, aby sme vedeli spoznať, či ľudia sú falošnými apoštolmi, falošnými prorokmi, alebo falošnými služobníkmi, alebo nie. Je veľmi dôležitý osobný kontakt, pretože Ježiš hovorí, že po ich ovoci ich poznáte. A mne to hovorí o tom, aj toto ma utvrdzuje v tom, že skutočne dokonalou Božou vôľou pre každého veriaceho je, aby každý kresťan žil v miestnej cirkvi, pretože to ovocie, charakter človeka je možné spoznať nie cez videoprenos, cez rôzne online prenosy, ale cez osobné spoločenstvo, cez to, že ľudí osobne poznáme a sme s nimi v blízkom spoločenstve a v blízkom kontakte. O tomto som osobne presvedčený a Pán Ježiš takisto povedal jednoznačne, že dobrý strom nemôže rodiť zlé ovocie a takisto zlý strom nemôže rodiť dobré ovocie. A keď hovoríme o viere ako o ovoci, tak sú dve oblasti týkajúce sa ľudskej prirodzenosti alebo nášho charakteru, ktoré mne s týmto veľmi silne korešpondujú. Za prvé, je to viera, ovocie viery ako dôvera, schopnosť dôverovať v prvom rade samozrejme Bohu, ale aj schopnosť dôverovať ľuďom. A druhé ovocie, ktoré je veľmi dôležité, takisto je ovocím ducha, takisto je to ovocím viery, je vernosť. Pretože ten grécky výraz pistis, ktoré zvykneme prekladať ako viera, alebo aj hebrejský výraz emuna, sa vzťahuje práve na dôveru, práve obsahuje v sebe tú dôveru, alebo schopnosť veriť, schopnosť dôverovať voči niekomu a takisto ukazuje na vernosť. A v dvoch rovinách toto pôsobí, pretože my skrze vieru sa spoliehame na Božiu vernosť, že Boh je verný a pravdivý, je verný voči svojmu slovu a je verný voči svojmu ľudu, je verný voči svojej zmluve a vierou sa voči tomuto obraciame. A je to, na druhej strane, keď rozmýšľame o viere ako o ovoci, je to aj súčasť nášho charakteru, je to, aby sme mali túto schopnosť dôverovať, žiť v dôvere voči živému Bohu. A budeme sa teraz najprv zaoberať tou časťou dôvery. Dôvera je veľmi silnou vecou v živote ľudí, v živote kresťanov, pokiaľ niekto je schopný dôverovať, je silný v dôvere, tak vám poviem, že je to pomerne šťastný človek.
A na druhú stranu ľudia, ktorí nie sú schopní dôverovať, či už Bohu, alebo nedôverujú ľuďom, lebo ten, kto dôveruje Bohu, dôveruje ľuďom, to sú šťastní ľudia, ktorí majú pomerne šťastné, dobré a harmonické vzťahy vo svojom okolí. A ľudia, ktorí nedôverujú Bohu a nie sú schopní ani dôverovať ľuďom, to títo ľudia zase majú veľmi ťažký životný pocit, pretože vnímajú tak život a okolnosti života a veci, ktoré sú okolo nich, ako keby museli oni sami niesť všetku ťažobu života, všetku ťažobu rôznych skúšok, všetky ťažobu tých životných situácií, do ktorých sa dostávajú. A tí ľudia, ktorí si vybudovali túto schopnosť počas života, vybudovali si túto schopnosť dôverovať Bohu, tí kresťania, ktorí vybudovali toto ovocie viery ako dôveru voči Bohu, poviem vám, sú veľmi šťastní, pretože sú schopní svoje starosti a svoje bremená odovzdávať Pánovi. Je to iné ako charizma viery, pretože tá väčšinou je na krátku chvíľu niekto ako keby do nás vrial nejaké vysokooktanové palivo, s ktorým sme schopní vykonať, podať o mnoho väčší výkon, ale je to väčšinou iba na krátku chvíľu, ale ovocie ducha je niečo, čo sprevádza náš každodenný život, čo sprevádza naše vstávanie, naše chodenie, naše líhanie a ten každodenný život v každodennom živote je ovocie dôležitejšie ako prejav Svätého Ducha, ako charizma viery, lebo o tej sme vraveli ako o súčasti našej výbavy pre službu. Ale ovocie viery je predpokladom k tomu, aby Boh nás mohol používať v službe a aby sme boli použiteľní pre Pána. Takže poďme chvíľu hovoriť o dôvere. Dôvera je niečo, čo každý z nás mal ako dieťa. Pokiaľ sme vyrástli v normálnej rodine, kde bol otec, mama, tak môj obraz, keď hovoríme o dôvere, je, že viem si predstaviť dieťa, ktoré bezhranične dôveruje svojim rodičom. A my teda sme sa narodili s touto schopnosťou dôverovať svojmu okoliu, dôverovať svojim rodičom. A rovnaké je to aj s dôverou voči Bohu, s dôverou voči Pánovi. Ale väčšina z nás počas rokov života stratila túto schopnosť dôverovať a musíme sa učiť ju znovu nadobudnúť, pretože zažili sme rôzne zranenia, zažili sme rôzne sklamania v ľuďoch. Je možné, že niekoho sklamali najbližší ľudia, takí, ktorým bezhranične sme dôverovali. A práve preto, podľa mňa, keď Ježiš hovoril o Božom kráľovstve, nájdime Matúšové evanjelium 18.3, tu nám povedal jednu veľmi zaujímavú vec, jednu podmienku k tomu, aby sme vedeli vstúpiť alebo žiť v Božom kráľovstve. Pán Ježiš povedal: Amen vám hovorím, ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nevojdete nikdy do nebeského kráľovstva. Amen. Ešte raz si to prečítajme. Amen vám hovorím, ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nevojdete nikdy do nebeského kráľovstva. Amen. A táto dôvera voči Bohu, o dôvere, keď hovoríme, tak aj tu je vyzdvihnuté, že ako deti mali sme túto dôveru, mali sme túto schopnosť bezhranične dôverovať, ale stratili sme ju a znovu je treba, aby sa stala súčasťou nášho charakteru a našej osobnosti. Teraz nehovoríme o naivite, o tom, keď ľudia sú naivní, ale hovoríme o schopnosti dôverovať. To sú dve rozdielne veci, naivita a schopnosť dôverovať, to sú dve úplne rozdielne veci. A môj obraz o dieťati, ktoré bezhranične dôveruje svojmu otcovi alebo svojim rodičom, je obraz malého, možno dvoj-trojročného dieťaťa, ktoré otec vyhadzuje vysoko do vzduchu a chytá ho svojimi rukami, chytá ho do svojich rúk a väčšinou
keď vidíte takéto deti, ako sa s nimi hrajú ich rodičia, či už matky alebo otcovia, väčšinou otcov som videl hrať sa týmto spôsobom a ja ako otec veľakrát som sa hral takto so svojimi deťmi, keď boli malé, tak vidím, že väčšinou deti sú veľmi šťastné a veľmi sa pri tom smejú a zabávajú a užívajú si to. A není to tak, keď ich otec vyhodí, že s veľkým plačom a s veľkým krikom by čakali, či padnú na zem, či chytí, nechytí, ale úplne sú šťastné a dôverujú si to a stále viac a viac si užívajú to, keď padnú do toho bezpečia, zachytia ich tie ruky a padnú na úplne bezpečné miesto. Keď hovoríme o dôvere, toto je obraz, ktorý je v mojej mysli, ktorý nám Božie slovo hovorí. Presne toto hovoril Ježiš, že ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nevojdete nikdy do Božieho kráľovstva. A samozrejme, že niekedy túto dôveru voči Bohu, túto jednoduchú, prirodzenú dôveru voči Pánovi v nás skazia aj iní ľudia. Výchovou toto sa dá veľmi skaziť. Raz s jedným mojim priateľom, on pracoval v tom období v ozbrojených zložkách, nebudem to viacej špecifikovať, aby nikoho som neohrozil tým, čo poviem. On pracoval v tom období teda v ozbrojených zložkách a hovoril mi jeden príbeh, ktorý ako kresťana ma veľmi zarmútil. Hovoril, že jeho kolega, s ktorým spolupracovali v kancelárii, hovorí, že bol veľmi zvláštny človek. Bol vhodný pre tú prácu, ktorú robili, ale hovorím, nebudem to špecifikovať ďalej. Ale hovoril mi, že ako ho vychoval jeho otec. Jeho otec takisto bol členom týchto ozbrojených zložiek a vychovával ho takým spôsobom, ktorý pre mňa je absolútne nepriateľný, a to nehovorím ako kritiku voči niekomu, ale pretože chceme pochopiť ten výraz, tú schopnosť dôverovať voči niekomu. A hovorí, že tento jeho kolega sa mu zdôveril, že otec ho vychovával takým spôsobom, keď mal 3, 4, 5 rokov, neviem presne koľko, postavil ho na múrik niekde asi dvojmetrový múrik a povedal mu skoč. A s tým, že otvoril oči nemu náruč, že ho chytí, a chlapec skočil a otec ho nechytil. A keď padol na zem a udrel sa, otec mu povedal, že nauč sa jednu vec, že nikdy nikomu nemôžeš dôverovať. Poviem vám, že pre mňa toto je veľmi tragické. Keď počujem, že niekto takto cielene vychováva svoje deti, mne to vo veľkej miery zaváňa kritickým myslením marxizmu a rôznych ďalších vecí, ktoré boli absolútne necitlivou, šialenou ideológiou, ktorá zabíjala, dodneska zabíja najväčšie množstvo ľudí na Zemi. Ani história rímsko-katolíckej cirkvi nie je tak poznačená krvou ľudí, ako masové vraždy ľudí, ktorí boli poznačení marx-leninistickou ideológiou. A práve to je ten opačný obraz dôvery, to je to, čo kazí dôveru v životoch ľudí. A Biblia nám ale hovorí, že v spoločenstve s Bohom, aby sme získali túto dôveru, to ovocie ducha je, že keď poznávame Boha, poznáme jeho dobrotu, poznáme jeho lásku, výsledkom je, že vieme dôverovať Pánovi a tá dôvera sa prejavuje v tom, že sme schopní odovzdať sa Bohu úplne bezpodmienečne, bez strachu sme schopní odovzdávať sa Pánovi, odovzdať mu svoj život, odovzdať mu svoje okolnosti, svoju prítomnosť, svoju budúcnosť. A práve o tomto nám hovorí písmo a rád by som vám ukázal dve miesta, ktoré sú veľmi dôležité, čo sa tohto týka. Napríklad o dôvere, o modlitbe dôvery alebo o dôvere nám hovorí Božie slovo tuná v 1. Petrovom liste. Môžeme pozrieť. Toto je pre mňa veľký obraz dôvery, čo tu hovorí Božie slovo a je to ovocie ducha, ktoré vyrastá v našom živote, ktoré vyrastie v našom živote. 5. kapitola, 7. verš, 1. Petrov list, 5.7. Tu hovorí, každú svoju starosť uhoďte na neho, lebo on sa stará o vás.
A niekedy, keď zvykneme hovoriť o odovzdaní starosti Pánovi, o tom, ako poraziť ustarostenosti, ako prestať sa starostiť o rôzne veci, Pán Ježiš tieto starosti ľudí, ktorí sa starostili o rôzne veci, nazýval ľuďmi malej viery. Ten dôvod, prečo niektorí kresťania nevedia poraziť ustarostenosť vo svojom živote, je práve to, že nenaučili sa, v ich živote nevyráslo toto ovocie viery, nenaučili sa dôverovať Pánovi a bezhranične sa odovzdať Bohu s úplnou dôverou, že Pán je s nimi, že Boh naplní každé slovo v ich živote. A keď mám povedať, že čo zase vo mne vytvára ten obraz, keď rozmýšľam o schopnosti dôverovať, o dôvere, tak pozrime 23. žalm. 23. žalm veľmi dobre o tomto hovorí. Mňa sa to veľmi osobne dotýka, mám ho veľmi rád, veľakrát som ho vo svojom živote vyznal svojimi ústami ako súčasť osobnej bohoslúžby, súčasť osobných modlitieb, súčasť osobného vyznania, aj vy ho veľmi dobre poznáte, ale predsa si ho prečítajme. Hospodin je môj pastier, nebudem mať nedostatku. Pasie ma na zelených pažitiach, vodí ma popri tichých vodách. Občerstuje moju dušu. Vodí ma po cestách spravodlivosti pre svoje meno. A aj keby som išiel dolinou tvojej smrti, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. Tvoj prúd a tvoja pravda ma potešujú. Pripravuješ predo mnou stôl pred mojimi protivníkmi. Olejom mažeš bohate moju hlavu. Môj pohár preteká. A áno, len dobré a milosť ma budú sledovať po všetky dni mojho života a budem bývať v dome Hospodinovom na dlhé časy. Amen. Toto ovocie viery ako dôvera, 23. žalm absolútne toto charakterizuje, keď niekto žije v dôvere voči Bohu, tak na jeho živote úplne sa naplňa ten obsah 23. žalmu. Pretože zaprvé to, aby sme nasledovali Pána ako svojho pastiera, to znamená, že musíme mu dôverovať, musíme s dôverou vložiť svoj život do jeho rúk, a výsledkom tejto dôvery, ovocia, čo je ovocie viery, výsledok dôvery, a povedali sme, že dôvera je ovocím našej viery, je to ovocie viery, výsledok tejto dôvery je presne to, že preto nasledujem Pána, pretože ja viem, že ma vodí pasie na zelených pažitiach, vodí ma popri tichých vodách, nebudem mať nedostatku, občerstuje moju dušu, a aj keby som išiel dolinou tvojej smrti, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou, tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú, pripravuješ pre mnou stôl pred mojimi protivníkmi, olejom mažeš bohate moju hlavu, môj pohár preteká, áno, len dobré a milosť ma budú sledovať po všetky dni mojho života a budem bývať v dome Hospodinovom na dlhé časy. Toto všetko sú tak obrovské pravdy, ktoré, keď vieme povedať ako svoje osobné presvedčenie, tak to znamená, že máme obrovskú dôveru voči Pánovi, žijeme v dôvere voči Bohu. Teraz o tom nehovorím iba ako o nejakom vyznaní, čo by sme chceli, aby sa udialo, ale hovoríme o tej schopnosti napríklad uprostred rôznych skúšok, uprostred protivenstiev, že vieme ďakovať Bohu za jeho starostlivosť, za jeho dobrotu, za jeho lásku, za to, že drží v rukách náš život, za to, že nás smeruje k jasnému cieľu víťazstva. Aj uprostred najväčších protivenstiev a skúšok sme schopní takto reagovať práve vďaka tomuto ovociu viery a vďaka tej dôvere, ktorú máme voči Pánovi. Teda je to obrovské požehnanie, keď vieme mať túto schopnosť dôvery. A keď o tom hovoríme, nedá mi, aby som nespomenul to, že ako dospelí ľudia sme stratili dôveru, alebo niektorí aj ako kresťania nevedia získať túto dôveru, môže byť zakorenené v ich minulosti a je možné, že niekto prešiel hlbokým sklamaním z určitých ľudí. A niekedy to mohlo byť oprávnené, že niekto cielene mohol poškodiť náš život, niekto neúmyselne to mohol urobiť,
A v každom prípade, keď my na to zareagujeme sklamaním, čo je úplne prirodzená legálna reakcia, ale nesmieme v tomto dlhodobo zostať, nikto nesmie ostávať v sklamaní, ale je dôležité, aby my sme s týmto jednali, aby sme sa z toho dostali. Napríklad niekto, niekoho mohol zradiť manželský partner, niekoho mohli zradiť jeho rodičia alebo poškodiť nejakým spôsobom. A ja viem, že z prirodzeného hľadiska toto spôsobuje nenávratné škody. Niekomu zomre jeho blízky človek, jeho príbuzný, alebo niekomu mohol zomrieť dieťa. Proste môžu sa stať rôzne tragédie. A viem, že toto veľmi hlboké rany vie spôsobiť v duši a v osobnosti človeka. V každom prípade je tu moc krvi Ježiša Krista, moc vykúpenia, ktorá vie obnoviť a sceliť každú ranu. Tak, ako veríme v Božie uzdravenie, veríme aj v duševné uzdravenie, v emocionálne uzdravenie a Boh je mocný oslobodiť každého jedného človeka. A ak niekto potrebuje službu v tejto oblasti, samozrejme, môžete nás kontaktovať alebo presbyterov v rôznych zboroch, alebo mňa a moju manželku a radi vám pomôžeme, pokiaľ nám dovolíte a budete mať voči nám dôveru, alebo môžete vyhľadať pomoc presbyterov a ďalších tomu určených služobníkov, ktorí sú v zboroch. Ale v každom prípade ja vám odporúčam, nezostaňte v tomto stave, pretože to môže byť prekážkou toho, aby váš život priniesol toto ovocie viery, ktoré je veľmi dôležité. Teraz, pretože nemáme moc času, chcel by som postúpiť ďalej, chcel by som chvíľu hovoriť o druhom prejave tohto ovocia viery, a to je vernosť alebo dôveryhodnosť. To slovo vernosť je trošku v kresťanskom svete už také sprofamované. Ja mám veľmi rád ten výraz vernosť síce, lebo hneď vo mne spúšťa obrazy rôznych vecí, ale pre niektorých ľudí je možno lepšie, je lepší ešte výraz dôveryhodnosť. A to zase do veľkej miery sa dotýka nášho charakteru, pretože je dôležité ako kresťania, aby sme boli dôveryhodní pre naše okolie. A vernosť alebo dôveryhodnosť je absolútne kľúčovým predpokladom dobrých, kvalitných, dlhotrvajúcich vzťahov v našom živote. Keď hovoríme o Božej vernosti, tam to vieme pochopiť, pretože Boh je verný a pravdivý a je pre nás dôveryhodný. Tí ľudia, ktorí poznajú Boha, ktorí sa znovu zrodili, ktorí sú dotknutí Božou prítomnosťou, poznajú Božie slovo, pre nich Boh je dôveryhodná osoba a preto mu vieme dôverovať a vieme sa mu odovzdať. A zase funguje to aj naopak, v tej rovine, že pokiaľ my sme schopní dôverovať Pánovi, v našom živote je dôvera voči Bohu, tak vieme sa stať vernými a dôveryhodnými aj voči Bohu, aj voči svojmu okoliu. Ešte by som rád povedal, chvíľu urobím krok späť, nechcem veľmi to zamiešať, ale napadla ma teraz jedna ešte veľmi dôležitá vec. Keď sme hovorili o ovoci ducha ako o schopnosti dôverovať, rád by som ešte povedal túto vec, že ľudia, ktorí sú schopní dôverovať Bohu, sú schopní znovu a znovu vstúpiť do vzťahov s inými ľuďmi, aj keď je pravda, že vzťahy s rôznymi ľuďmi vždycky vypôsobujú riziko, že títo ľudia nás môžu zraniť alebo môžu zraniť našu dôveru voči ním. Zradiť našu dôveru voči ním, je to pravda, ale pokiaľ dôverujeme Pánovi a sme schopní dôverovať Bohu, tak je prirodzené, že ľudia sú schopní ísť aj do tohto rizika vo vzťahoch s rôznymi ľuďmi a dokonca práve preto, že dôverujeme Pánovi a máme s ním blízky osobný vzťah, Božia prítomnosť natoľko robí silnými naše srdce a našu vnútornú osobnosť, že my sme schopní aj s tými istými ľuďmi znovu a znovu ísť do toho rizika, že možno nás zradia, zrania a tak ďalej. A toto je veľký predpoklad života v cirkvi a veľký predpoklad života v Božom kráľovstve je, že my máme dôveru voči Pánovi a preto sme schopní dôverovať ľuďom,
pretože Boh je s nami, žehná nás a zaopatruje nás. Nedalo mi, aby som sa k tomuto nevrátil. Ale teraz poďme ďalej, teda skúmame ovocie ducha a vieru z toho aspektu vernosti a dôveryhodnosti. A skutočne je viera alebo vernosť, dôveryhodnosť je absolútnym základom teda manželského spolužitia, je veľmi dôležitým predpokladom dobre fungujúcich priateľstiev, vzťahov medzi veriacimi v cirkvi, je veľkým predpokladom pracovnoprávnych vzťahov dobre fungujúcich. V každej oblasti, kde ide o nejaký vzťah, je vernosť alebo dôveryhodnosť absolútne dôležitým predpokladom. A to je niečo, táto vernosť je blízka aj Bohu, u Boha toto vieme chápať, ale keď hovoríme o ovoci ducha, ktoré náš život má vyprodukovať, tak je jasné, že na našom živote Boh hľadá toto ovocie vernosti alebo dôveryhodnosti. A práve táto, obidve tieto veci, aj schopnosť dôverovať voči Pánovi, aj táto vernosť alebo dôveryhodnosť sú absolútne nevyhnutným predpokladom k tomu, aby Boh nás mohol použiť, pretože keď náš život prináša toto ovocie vernosti alebo dôveryhodnosti, tak Boh vidí, že my sme pre Neho dôveryhodnými partnermi na to, aby nás mohol použiť a aby na nás mohol položiť nejaké bremeno a súčasťou toho, že sme schopní prijať záväzok, bremeno, záväzok, tak k tomuto súčasne ide aj autorita a ide k tomu aj potrebné vystrojenie, ktoré na to potrebujeme. A ja viem, že toto pre určitú skupinu ľudí toto nie sú priateľné myšlienky, pretože samozrejme, že viera dáva veľký dôraz na charakter človeka. Ja nechápem, prečo niektorí kresťania hovoria o ľuďoch z hnutia viery, napríklad, že nie sú dôveryhodní, alebo že nekladú dôraz na charakter. Ja neviem si predstaviť, ako niekto napríklad môže bezhranične dôverovať Bohu a popri tom byť podliak. Ako niekto by mohol bezhranične dôverovať Bohu a veriť v Božie požehnanie a nebyť dôveryhodným človekom. Tieto dve veci nefungujú. To proste sa nedá. Je možné, že nejakí ľudia niekoho vykreslia v takom svetle, ako keby bol podliak a nebol dôveryhodný, ale v skutočnosti osobne som presvedčený a aj to vidím, že ľudia, ktorí sa zaoberajú vierou, ktorí samozrejme chcú mať aj ovocie viery vo svojom živote, chcú to, aby to bolo súčasťou ich ovocia ducha, aby bola viera, tak toto sú skutočne dôveryhodní ľudia, majú veľmi úprimného, priamého, čistého, priehľadného ducha. A to neznamená, že musia byť úplne dokonalí. Napríklad, opíšem vám dve nejaké fiktívne osoby. Jedna môže byť veľmi výbušná, môže byť veľmi priama, môže byť veľmi povedzme, až prehnane prostoreky môže byť jeden človek. A je možné, že svojou priamosťou a rôznymi ďalšími týmito vecami, ktoré sa týkajú jeho osobnosti, narobí si veľa nepriateľov vo svojom okolí, ale cez to všetko môže byť dôveryhodný človek a každý, kto je v jeho blízkosti, vie, na čom je. A na druhú stranu môžete si zobrať človeka, ktorý môže byť veľmi usmievavý, až prehnane úslužný a milý a popri tom je úplne falošný a keď vyjde niekto od neho, okamžite začne ho ohovárať alebo všetko robí iba zo zištných dôvodov. A s takýmto človekom Biblia nás vystriha pred takýmito ľuďmi, pretože s ním nikto nevie, na čom je. A to je práve to, čo my možno sme nechápali ako vernosť, ale dôveryhodnosť je veľmi dobrý výraz, pretože to hebrejské slovo emuna znamená aj vernosť, aj dôveryhodnosť. Obidva tieto výrazy sú v tom skryté. A je to veľmi dôležitá súčasť charakteru, ktorú Boh hľadá, aby bol prítomný v našom živote. Keď napríklad hovoríme o vernosti v manželstve,
tak teraz poviem niečo veľmi ťažké. Nie, pre niektorých ľudí to možno bude veľmi horká pilulka, čo poviem, ale musím vám povedať, zvlášť bratov sa toto týka, možno aj sestier, ale so sestrami takéto veci nerozoberám. Nikdy som sa o tom so žiadnou sestrou nebavil, teda neviem. Ale napríklad, keď jeden muž, ktorý žije v manželstve, nikdy fyzicky nemusel podvieť svoju manželku s inou ženou, ale pozerá pornografiu, tak sa dopúšťa manželskej nevery. Ja viem, že to je veľmi ťažké, pre niektorých ľudí to môže byť veľmi horúca pilulka, ale priatelia, toto je obrovská pravda. Napríklad, keď nejaký človek má problém so sebaukájaním a žije v manželstve, aj keď nežije v manželstve, je to hriech, ale žije v manželstve, tak rovnako sa dopúšťa manželskej nevery a je cudzoložník. A tieto veci sú niekedy veľmi ťažké o týchto veciach rozprávať, ale keď hovoríme o ovoci ducha, je to veľmi dôležité, pretože ľudia musia byť dôveryhodní pre svoje okolie, musíme byť dôveryhodní aj v manželstve, musíme byť dôveryhodní v priateľstve, vo všetkých možných vzťahoch. A práve ovocie ducha, vernosť, viera alebo vernosť, vypôsobuje to, že my sa stávame dôveryhodnými ľuďmi pre svoje okolie. Veľmi je dôležitá vernosť napríklad v cirkvi. Sú ľudia, ktorí takto chápu, že oni sú verní iba voči Bohu, ale nie sú verní voči cirkvi. A musím vám povedať, že toto sú veľmi zvrátené myšlienky, sú mimo biblické chápanie, už z toho pohľadu, pretože dvaja ľudia, ktorí sa pripravujú na manželstvo, tak väčšinou je to tak, že čím bližšie majú k manželstvu, tým viacej času je normálne, že strávia aj v rodine svojho vyvoleného partnera, v blízkosti jeho rodičov, v blízkosti jeho súrodencov, tým viacej spoznáva aj ich rodinu. A my vieme, že cirkev je telo Kristovo a zároveň sme rodina Pána Ježiša Krista, on je prvorodený medzi mnohými bratmi, a je normálne, že keď sme si zvolili manželského partnera, či chceme alebo nie, prijali sme aj jeho rodinu. Niektorí ľudia to takto neberú, ale je to obrovská pravda. A rovnako, keď niekto prijal Ježiša Krista, musí vedieť prijať aj Boží ľud. A sú ľudia, ktorí myslia si, že sú veľmi duchovní, ale nie sú verní v cirkvi, nie sú verní k cirkvi, nie sú verní v cirkvi. A mne to veľa ukazuje na to, že v ich živote absentuje práve ovocie ducha. Teda ich kresťanstvo nezačalo formovať ich charakter. Nezačalo ovplyvňovať ich charakter. Neovplyvnilo ich osobnosť, ovplyvnilo to, lebo niektorí ľudia to tak môžu chápať, že evanjelium je o zázrakoch, že keď potrebujem, aby Boh mi pomohol, tak idem a modlím sa, alebo nech sa za mňa modlia, nech Boh urobí to, nech Boh urobí to. A je to súčasťou vzťahu s Bohom, je to súčasťou kresťanstva, ale súčasťou kresťanstva je aj to, že spoločenstvo s Bohom ovplyvňuje aj môj charakter. A to je veľmi dôležité. A práve vernosť je veľmi silná, alebo dôveryhodnosť, to je veľmi silná charakterová otázka. Ďalšia oblasť, napríklad, kde je treba, kde sa ukazuje vernosť v našom živote, úplne v praktickej rovine, napríklad vernosť k práci. Či niekto, ja neviem, občas sa stane, že sú ľudia, aj medzi kresťanmi rôzni živnostníci a ďalší ľudia, podnikatelia, ktorí častokrát sa boria s finančnými problémami a majú také problémy napríklad, že začnú robiť nejakú prácu a veľké problémy ju majú dokončiť. Ale na tom nie je žiadne požehnanie, pretože tam chýba ovocie vernosti. Proste tá podstata je práve vernosť, dôveryhodnosť sa dokazuje práve v tom. Človek príjme robotu, je schopný ju vykonať úplne 100% spôsobom a dostane za to dohodnutú odmenu. V tomto sa takisto prejavuje ovocie ducha, vernosť, dôveryhodnosť, úplne v týchto veciach sa dokazuje.
Ďalšia oblasť je priateľstvo medzi ľuďmi. Ja osobne, keď si vyberám priateľov, poznám veľmi veľa ľudí, je veľmi veľa bratov a sestier v cirkvi, ale väčšinou do svojho najbližšieho okolia pustím iba ľudí, ktorí sú pre mňa absolútne dôveryhodní. Tým nechcem povedať, že ktorých nepustím, že sú nedôveryhodní ľudia, možno som nemal šancu ich spoznať natoľko, aby sa stali pre mňa natoľko dôveryhodných, ale je mi jasné, že priateľov, mám to právo, aby priateľov som si zvolil ja, bratov a sestry si zvoliť nevieme, ale priateľov si môžeme vyberať. Ale to neznamená zase, že priatelia sú viacej ako bratia a sestry, pretože s bratmi a sestrami máme krvnú zmluvu. Máme voči ním silnejší záväzok ako voči priateľom. Toto niekedy ľudia nechápu a tieto otázky sú pomerne dosť ťažké, ale myslím, že nemusíme ďalej sa týmto nejako veľmi zaoberať. Ďalšia oblasť, napríklad, ktorá stojí za to, v ktorej sa prejavuje náš charakter a veľmi toto súvisí práve s tou dôverou voči Bohu, či sme schopní odovzdať sa voči Pánovi, pretože dôvera sa rovná odovzdanie, sme povedaní, a vernosť sa rovná schopnosť odovzdať sa, dôverovať, odovzdať sa, a vernosť sa rovná dôveryhodnosť. A niekedy tieto dve veci súvisia jedno aj s druhým, schopnosť dôverovať a byť verný alebo dôveryhodný. Jedna veľká oblasť napríklad, v ktorej sa vie ukázať náš charakter, či sme verní, a toto zase, nemajte mi za zle, že to spomeniem, je napríklad platenie desiatku. Ja keď som sa stal kresťanom, zvyknem o tom niekedy hovoriť, ja viem, že veľmi veľa kresťanov v našej službe platí desiatok a ja vám poviem, že keď som sa obrátil, niektoré veci mali na mňa obrovský vplyv, niektorí ľudia. Som veľmi vďačný pastorovi Jardovi, že som ho mohol spoznať. A popri pastorovi Jardovi bol jeden veľmi špeciálny človek, tak ako pastor Jardo je veľmi špeciálny človek, bol ešte jeden iný veľmi špeciálny človek, ktorý mal na mňa veľký vplyv, a to bol pastor Gabriel Minárik. A on zvykol hovoriť jeden príbeh. A hovorí, že takisto on ho iba sprostredkovával a potom som ho aj počul od viacerých božích mužov, som počul tento príbeh, ako jeden človek prišiel slúžiť do jedného mesta, prišiel kázať Božie slovo, priletel na letisko a nejaký človek ho prišiel vyzdvihnúť na letisko a keďže si ho chcel veľmi uctiť, tak chcel mu pomôcť s batožinou a hovorí, že brat, dovolíš, aby som ti zobral, pomohol s tvojou batožinou. A tento boží služobník sa ho hneď pýta, že platíš desiatok? A ten človek, ktorý ho prišiel vyzdvihnúť, ostal veľmi prekvapený a hovorí, že prečo sa ma to pýtaš? A on hovorí, no chcem sa uistiť, či ti môžem dôverovať, či ti môžem zveriť svoju batožinu, lebo ak by si sa nebal okrádať Boha, určite by si sa nebal okradnúť ani mňa. A samozrejme, že je to trochu humorná príhoda, ale mňa toto veľmi zasiahlo, keď som to počul ako mladý kresťan. A vo svojom srdci som sa rozhodol, že ja chcem byť dôveryhodný voči Bohu aj voči ľuďom a vôbec sa za to nehanbím, kľudne to poviem, úplne bez problémov. Od 1992. roku, odkedy som sa znovu zrodil, z každého svojho príjmu som zaplatil desiatok a platím ho dodnes a budem ho platiť, až kým Pán Ježiš sa nevráti alebo ma nezobere z tohto sveta. To je ovocie môjho ducha. Možno niekto to takto nevie povedať a úplne chápem všetky možné dôvody, ktoré sú v tom. Preto som vravel, že niektoré veci súvisia s našou schopnosťou dôverovať Pánovi. A to, že platím desiatok, preto to hovorím v súvislosti s ovocím ducha, pretože pre mňa je to vyjadrenie môjho odovzdania a dôvery voči Pánovi, že ja som odovzdal aj svoje finančné potreby Pánovi. Jeho považujem za zdroj svojho života, za zdroj aj svojho zaopatrenia a požehnania a preto prejavujem voči nemu svoju dôveru týmto, že som verný v platení desiatku. A samozrejme, že sú situácie, kedy viem, že bolo by o mnoho jednoduchšie toto neurobiť. A ovocie je takou záležitosťou, ktorá ale aj niečo stojí. To, aby sa vybudoval charakter,
To je niečo, čo niekoho niečo aj stojí. Raz som počul jedného človeka, nebudem vám hovoriť žiadne konkrétnosti, ale hovoril o úplne nepodstatnej veci. Hovoril o strave, je to jeden veľmi uznávaný Boží muž a vyjadroval sa k stravovaní a hovorí, že on má o mnoho radšej potraviny, o ktorých 100% nevie, že neboli vypestované na chémii a boli vypestované prirodzeným spôsobom. Teraz nebudeme rozvádzať toto ďalej, lebo veľmi veľa polemík by kolo toho vedelo vzniknúť, ale on hovorí jednu vec, ktorá mňa sa zase veľmi dotkla. Hovorí, že on má o mnoho radšej paradajku, na ktorú sa pozrie a vidí, že tá rastlinka, tá chudera, tá paradajka, ktorá porodila, vypestovala, priniesla to ovocie tej paradajky, sa s tým veľa natrápila, kým ten plod sa dostal do tej podoby, do ktorej sa dostal. Chutí mu to o mnoho viacej, ako také paradajky, ktoré vypestovali na chémii, ktoré možno za 2-3 dní alebo za pár dní vyrástli a umelo ich prifarbili, alebo proste umelo je to celé umelý produkt, nevzniklo to tým prirodzeným spôsobom, nebolo to v tomto trápení a tak ďalej. A je pravda, že sú paradajky, ktoré chutia absolútne, výnimočne, cítiť v nich to slnko, tú námahu, tú prácu a to všetko. A je paradajka, ktorú si dáš, proste cítiš, že je to nejaká hmota, má to nejakú chuť, väčšinou je to kyslé, veľmi málo sladké a tak ďalej. A cítiš, že tam po tej námahe a po tom všetkom nie je skoro nič prítomné. A chápte, že to ovocie, ktoré my prinášame, pred Bohom je veľmi dôležité. Teraz okamžite niekto môže povedať, ale Boh nás miluje takých, akých sme a tak ďalej a všetky možné tieto veci. Ale ak to je jediné, čo na to vieme povedať, tak sme úplne mimo. Ak to je jediné, ako vieme na to zareagovať, tak sme úplne mimo, pretože teraz hovoríme o tom, čo hovorí Biblia o ovoci ducha. Teda ovocie ducha v rôznych rovinách sa pohybuje. A poďme pozrieť jedno miesto. Toto je záverečné miesto, Matúš 25, 19 až 29. Ináč, keď sme vraveli o pornografii a o týchto veciach, tiež by som vám rád povedal, že priatelia, ak s týmto niekto má problém, skúste v sebe nájsť toľko ovocia ducha a dôvery, toľko ovocia ducha viery, a s dôverou prídite a zverte sa s týmito problémami, pretože ja viem, že sú bratia, ktorí s týmto zápasia, ktorí sa hanbia s týmto prísť, alebo myslia si, že on to nejako dá a tak ďalej. Ale to s nás nerobí dôveryhodnejších ľudí, že nechceme hovoriť o svojich slabostiach, pretože mne je jasné, že sú ľudia, ktorí neradi toto robia. A práve tu nás sme pri tej podstate, že sú ľudia, ktorí skutočne nemajú ovocie ducha a ja chápem, že pre nikoho není jednoduché odhaliť svoje slabosti. A nesmieš ale zabúdať na to, čo Božie slovo hovorí, že keď som slabý, vtedy som silný. Alebo na inom mieste hovorí, že keď chodíme vo svetle, ako on je vo svetle, máme spoločenstvo jeden s druhým a krv jeho syna Ježiša Krista očisťuje nás od každej neprávosti. Je veľmi veľa miest, ktoré na to ukazujú, a že toto je skutok pokory a je to pravda, že keď človek prizná svoje slabosti, je to veľká dávka pokory. Viem, že napríklad v pastorácii sestier s týmto nie je taký problém ako v pastorácii mužov. A ja teraz nehovorím o to, že by som veľmi stál o to, aby niekto prišiel a veľmi vyplakúval a tak ďalej. Ale zase na druhú stranu, keď niekto príde a vie mužným spôsobom sa priznať ku svojim slabostiam a pomenovať svoje chyby, svoje slabosti a pýtať pomoc, v tom je rovnako mužná sila. A poviem vám, že v tom není ani jeden kúsok slabosti. Pretože sú ľudia, ktorí možno neprídu preto, lebo sú natoľko zbabení a nechcú sa ukázať ako nejakí lúzri alebo to, že nie sú až takí borci. Ale priatelia, my teraz nehovoríme o živote vo svete, hovoríme o živote v Božom kráľovstve. A musíme priznať to, že v Božom kráľovstve všetci, ktorí sme sa znovu zrodili, sme uznali to, že sme boli lúzri, pretože sme boli porazení, ale práve preto, že sme to prijali, Boh nás oslobodil a dal nám víťazný život.
teda v Božom kráľovstve veci fungujú úplne ináč. Poďme, Matúš 25. Môžeme prečítať podobenstvo o hrivnách od 19. verša do 29. Halenúja. Potom po dlhom čase prišiel pán tých sluhov a účtoval s nimi a pristúpil ten, ktorý bol dostať 5 hrivien a doniesol iných 5 hrivien a povedal: Páne, 5 hrivien si mi odovzdal a hľa iných 5 hrivien som získal nimi. A jeho pán mu povedal: Dobre, sluha, dobrý a verný, nad málom si bol verný, nad mnohom ťa ustanovím, vojdi do radosti svojho pána. A pristúpil aj ten, ktorý bol dostal 2 hrivny a povedal: Páne, 2 hrivny si mi odovzdal a hľa iné 2 hrivny som nimi získal. A jeho pán mu povedal: Dobre, sluha, dobrý a verný, nad málom si bol verný, nad mnohom ťa ustanovím, vojdi do radosti svojho pána. A potom pristúpil aj ten, ktorý bol dostal 1 hrivnu a povedal: Páne, znal som ťa, že si prísny človek, ktorý žneš, kde si nesial a zhromažďuješ stade, kde si nerosypal. A bojať sa odišiel som a skryl som tvoju hrivnu v zemi. A hľa, tu máš, čo je tvoje. A jeho pán odpovedal a riekol: Zlý sluha a lenivý, vedel si, že žnem, kde som nesial a zhromažďujem stade, kde som nerosypal, tak si mal hodiť moje peniaze peňazomencom a ja príduc, bol by som vzal svoje s úrokom. Teda vezmite od neho hrivnu a dajte tomu, kto má 10 hrivien, lebo každému, kto má, bude dané a bude mať hojnosť, ale od toho, kto nemá, bude vzaté aj to, čo má. Amen. Tu by som rád vyzdvihol to, že dvom sluhom, ktorí priniesli ovocie, pán Ježiš povedal, ktorí rozmnožili hrivny, pán Ježiš im povedal: Dobré sluha, dobrý a verný. Boli to dobrí sluhovia a dôveryhodní. Boli verní, dôveryhodní, verní voči svojmu pánovi. A máme tu paradox, máme tu toho človeka, ktorý zakopal hrivnu, o ktorom Ježiš povedal, že zlý sluha a lenivý. A treba povedať, že aj tento človek bol verný, ale sám voči sebe. On nebol verný voči pánovi. Nezaoberal sa tým, čo je dobré pre pána, zaoberal sa tým, čo je dobré pre neho. Preto hovorí: Bál som sa, preto som zakopal hrivnu a tu máš to, čo je tvoje. A pán Ježiš mu hovorí, že zlý sluha a lenivý. A ja rád by som týmto skončil, pretože ja mám veľmi rád podobenstvo o hrivnách, je veľmi pravdivé. A chápem, že je kus rizikom zaoberať sa podobenstvom o hrivnách, lebo dá sa to urobiť tak, že vždycky, keď ho prečítame, hodí sa na ľudí vína. Ale teraz nie je mojím cieľom nikoho hodiť do viny, mojím cieľom je do pravdy, aby sme postavili náš život. Lebo musíš sa spýtať, či si človekom, ktorý je verný voči pánovi, to znamená, že na prvé miesto dávaš Boha a jeho záujmy pred sebou. Respektíve minimálne 50-50. Ale viete, že prvé najväčšie prikázanie je, že milovať budeš Hospodina svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou silou, celou svojou dušou. A druhé tomu podobné, milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Teda milovať Boha celým srdcom, celou silou, celou dušou je pánové prikázanie. Je to najväčšie prikázanie. Milovanie ľudí je druhé, tomu podobné. A tento človek tak chápal aj milovanie Boha ako milovanie ľudí, pretože ľudí treba milovať tak, ako seba samého. A to znamená, že je treba robiť tú diferenciáciu. Sú veci, kedy je treba uprednostniť druhých ľudí a seba ukrátiť. A sú situácie, kedy je treba seba uprednostniť a druhých ľudí ukrátiť, aby sa nestalo to, že niekto žije na úkor nás, ale aby všetko bolo pravdivé, aby v tom bola aj milosť, aj súcit, aj láska, zároveň, aby v tom bola aj naša ochrana. Ale pokiaľ ide o Boha, tam toto nie je. Voči pánovi hovorí iba to, že budeš ho milovať celým svojim srdcom, celou svojou silou, celou svojou dušou, pretože pán absolútne bezhranične so všetkým tým, čo má, sa odovzdal nám, daroval otec svojho syna, syn daroval sám seba, vylial svoju krv a odovzdal svoj život kvôli nám a odovzdal nám ešte aj Svätého Ducha a voči tomuto neexistuje iná alternatíva, jedine to, aby aj my sme bezhranične odovzdali svoj život pánovi v dôvere
a aby sme boli dôveryhodní voči Pánovi. Teda to je ovocie ducha, v týchto rovinách sa pohybuje. A vidíte, že to je veľký predpoklad služby a úspechu je, aby boli sme dôveryhodní. A ja vás prosím, priatelia, aby dovolili ste, aby Boh toto vo vás vyformoval. Pre mňa je to úplne nový vhľad. Ja zvykol som hovorievať o ovoci ducha. Časť toho, čo som povedal, zvykol som aj v minulosti rozprávať. Ale myslím, že pokiaľ ide o ovocie viery, o ovocie ducha, ktorým je viera, nikdy až takto do detailu som sa tým nezaoberal v tých dvoch veciach, ako dôvera, schopnosť odovzdať sa Pánovi a vernosť alebo dôveryhodnosť. Ale vidíte, že to je veľmi aktuálna, veľmi silná téma. Teda ja vám prajem, aby urobili ste veľmi dobré rozhodnutia, aby ste prehodnotili svoj život a prajem vám to, aby viera ako ovocie sa začalo prejavovať vo vašom živote, aby sa stali súčasťou vašeho charakteru, aby sa to stalo súčasťou nášho každodenného života, aj vo vzťahoch, v prirodzenom živote, ale v prvom rade hovoríme o vzťahu voči Bohu, teda nech vás Pán veľmi požehná a ideme sa na záver modliť. Nebeský Otče, v mene Pána Ježiša Krista ďakujeme Ti za Tvoju milosť, za Tvoju vernosť, za Tvoju priamosť, že Ty si verný a pravdivý a Pane, ďakujeme, že Tvoja vernosť, Pane, sa prenáša aj do nášho života a ďakujem Ti za vieru aj ako ovocie ducha a ďakujem Ti v mene Ježiša Krista, že to spoločenstvo s Tebou a Tvoja prítomnosť, Pane, nás robí ľuďmi, ktorí vieme, Pane, dôverovať Tebe, ktorí vieme s dôverou odovzdať sa do Tvojich rúk v mene Pána Ježiša Krista. A ďakujem Ti, že nás učí, Pane, aj vernosti, vypôsobuje v nás aj vernosť, dôveryhodnosť a modlím sa, mene Ježiš, aby náš život bol takýto verný, dôveryhodný, aby vo všetkom tom, čo robíme, aby sme boli verní a dôveryhodní, aby sme boli verní a dôveryhodní v službe, aby sme boli verní a dôveryhodní v manželstve, aby sme boli verní a dôveryhodní vo vzťahoch, aby sme boli verní a dôveryhodní vo všetkých možných oblastiach v cirkvi, vo všetkých oblastiach života a ďakujem Ti za to v mene Ježiša Krista. Amen.